Čus. Toto je prvé video, čo točím z Minecraftu. Takže dáme, že tu hrať. Tu je tu svetia. A dám tu prežitie a ťažko. Dáme toto je bonusová čestka. Tak. Minecraft svet sa nám vytvára. A no, dobre. Ja mám tu double čestku. Som sa tu nevidela double čestku. Au. Ja mám tu double chest. Double chest? Kde? Tu je! To je tá double čestka. Dobre. Tam, ja som si už sem dal, tu sú také základné veci. Toto drevo, toto. Aj tu, rovno aj tu. Aj tu také použijeme na to. Túto čestku. No a môžeme ťažiť drevo. Viem, že už mám drevo, ale chcem viac dreva. Aha, toto je iné drevo. Nevedel. Aké je to? Mám toto dobre. Tak. Ťažíme tu drevo. Dobre, tak toto nechám. Ideme zo všetkého urobiť dosky. Tak, tu urobím. Nie z tohoto. Tu mám presne na crafting table. Lebo časť je fakt dobrá, takže som si ju sem dal. Urobíme dvojitú časť. A nie. To je normálny Minecraft, takže nečakajte tu žiadne módy. Ja rád hrám normálny Minecraft. Tak. Dobre. Toto. Ako mám? 2. Dobre. Ja potrebujem na 5, 8. 5, 6, 7, 8. Dobre. To 9 hliny. A to stačí, prosím. To ani nie je toľko to. Počkaj. Aha, to je treba ešte. Dobre. Ja si tu postavám tie dve časti. Robím tu 5. Tak, tu bude táto 5, ale to nie je poriadny dom. Ja by som sa rozhodol robiť poriadny dom. Takže poriadny dom. Potrebujeme moc zosiek. Tu nejaký piesok, paráda, piesok. Ten bude potreba na okna. Tak, nie vodu. Ach jo, ja som sem dal vodu. Nie. Koľko mám? 15, super. To z toho by mohli byť dosť okien. Čo ja to dávam do crafting table. Dobre. Ja som dával takú skúšku raz a tam som mal strašne zlý začiatok. Ale to nevadilo, lebo to som ešte nenatáčal. A každopádne sa mi tu vygeneroval, ja to neviem povedať, zlý svet. Ale dobré je, že tu mám takto hory.
Sa mi to repliklo? Ešte nie len 3. Dobre, no. No, ja by som začal stavať ten dom. Počkáme na tie okna. Ale chcelo by to ovce. Preto hovorím, že sa mi tu vygeneroval zlý svet, lebo to nie sú ovce, jasné. Počkaj. To je sliepka, to není ovca. Ježiš, možno je tu niekde blízko mňa. Ja nemám dobrú pamäť, som ešte trochu slepý, no slepý nie som, ale ja vždy, keď som hral Minecraft s tatom, keď som ešte nebol youtuber, neviem prečo tou sekerou tu mácham, ale asi to tak má byť. Šimon Zís musí máchať Šimon Zís musí máchať to sekerou, ale ja som tu pomoc, ja som tu. Dobre, nie som tu. Tak. 12. 3 ešte potrebujem. Dobre. By som sa tu takto asi pozrel. Čo tu mám? 2 korytnačky, super. To bude na helmu. Oh my god. Poď sem. To, aby som mohol dýchať pod vodou. Sa dosť hodí. Nie. No neviem, ako sa to robí. Podľa mňa. Takže... A ako vidíte, toto je môj skin. Dobre, takže... Ja to mám. Dobre, to. Tak. Som to upieklo. Ako mám? 15. Ja som ako... Dobre, tak sa robí. Tak. 32 okien, super. Teraz tu vyteším toto. Ja som ale hladný, že? Mal by som sa nakopať. Čo? Ňam. Aj, už sa stmieva. Kde je slnko? Help, sa stmieva. Bum. A bež. Stavaj dom, rýchlo. Musí byť široký trošku aj. Stavaj. Nie, už nedošlo dreva. Nedošlo. Ja som robil toľko dreva, že? Aj, koľko mám ešte? Toto už je málo iba. Poď. Stavaj dom. Toto moc dreva asi nebude. Nevadí, lebo ešte to doplním oknami. Come on. Poď, tak. Stačí nám už to len takto tu. Dobre. Dočiahnem, dobre. Robím tu takto dvere. Toto označím. Bum, krása. Možno mám tu hlinu, no. Nevadí. Ja to rýchlo naťažím drevo.
ale dosť trvá. Bum. Tak. What? Aha, ono mi to zostalo tu. Hop. Ale zombíci to tu preskákať nevedia. Aj. Tak stavaj. Brrr. Stavaj, blesku, stavaj. Aj, už sa stmieva. Nie. Stavaj. Nie. Stavaj tu. Stavaj. Všetko stavaj. Čo sa len dá. Aj. Tak aj hlinu. Nie. Bum. Bum. Jo. No dobre. To nás tu prečkáme. Tak si mi to hodilo. Ach jo. Tam sú tyčky ešte. No dobre. Keby som dal tu asi všetko. Tak toto sa tu nedá. Škoda. To je len v Optifine. Ja som si chcela zapnúť Optifine bez peknej grafiky. Bez shaderov. Som ho chcela zapnúť. Sú to nejaké prešery? No, ja budem riskovať svoj život. Ja tu ešte mám žiadne brnenie, nič. Čo môžem, dobre. Besides, to si... V crafting table sa dá viac vecí. A to nepotrebujem. To dám do čestky. No dobre. Ježiš, mne by sa tak hodila posteľ. Tam vidím creepera. Tam vidím ja creepera. Tu mám nejaké bloky. Tak toto. Tak. Tak tu dvere. Skoč na. Dvere. Tu takto môžem ísť tu. Zas. Bum, tu, hop. Ale idem. Takto. Bum, dobre. No, takto sa to robí. Tam vidím pavúka a creepera. A po každé tie dvere to takto zničí. Viete čo, ja to nechám takto. No dobre, ja... Počkaj. By sa mi hodilo ráno, lebo potrebujem nejaké bloky. A hlavne posteľ. Ja teraz musím byť odvážny a ísť toho pavúka zabiť. Creepera. Ja sa tak nechcela, ja potrebujem si ušiť posteľ. Počkaj, pavúci nehoria, ani creeperovia. Takže večer by som nemusel, mohol by som aj ráno. Takže ako vzrám. Ježiš, to ako keby som si teraz Ježiš. OK. Tu si môžem aj takto drevo narúbať. Yes. Jo. Ja mám instinkt. Mám normálne instinkt. Hop. Super.
Aj by som mohol nechať dom bez strechy. No dobre, ja... Ježišmaria. Dobre, mám to v čestke. Som hladný, nie som... Čím skeletona. OK. OK. Nie. On ma zabil. Nie. On ma zabil. Ako ma zabil? Aha, on ma takto zabil, on sem vyskákal. No ale teraz čo budem robiť? Ja nič nemám. Rýchlo. Aby ho. Nie. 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 Rasakaru. A zabijaj. Nie. Help me. Nie, on ma zabil. Aj. Nie. Ten zombie ma zabije. Nie. Aj, nie. A nič. To musím takto čakať, byť mŕtvý, dokud nebude ráno. Ale toto je dosť dobré. Môžem takto zabíjať. A niekto to možno tak. To tak trvá to rúkou. Prečo som tam ukval to drevo? Ja musím robiť strechu. Nie. Skeleton. Dík. On bojuje s tými zombíkami. Aj. Nie. Nie. Som tutaj. Dobre. Tak toto bolo inak ťažké. Som to prežil našťastie. Strecha. Ja musím mať tú strechu. Urobím si dosť. Hneď urobím aj strechu. Rýchlo robím dosky. 12. Yes. Mesiac už zapadá. Aj, málo. 8 není dosť. To nebude stačiť. Mám nejaké bloky, nemám len sklo.
No tu ja urobím aj z hliny. Horia tu. Počujem, že horia. Tak. No dobre. Ja tu urobím nejaký strop. Strop. Ten sa bude volať drevohlína, lebo bude z dreva aj z hlíny. Tak. Bum, bum. Tak. To by mohol byť aj taký malý dom. Čau. Mňa mi nezapadlo. Aj. Tam mám dvere. No. U tie dvere asi musím zničiť. Ten tu. 1, 2, 3, 4. Už len 4 hlíny potrebujem, takže 1, 2, 3, 4. Dobre. Aha, to stačilo len 3. To tu takto pomôžem. No, dobre. No. Co sa poviem vliezť von? Kto by to ešte mohol byť? Nie sú to. Či? Tu. Ja, že počujem. Ja. Dobre, no. To video už bolo dosť dlhé, takže dúfam, že sa vám video ľúbilo. Keď áno, tak nezabudnite dať like a zatiaľ čus.